Dobrý deň, vítame štúdiu Topiek, bývalého ministra práce, sociálnych vecí a rodiny Milana Krajniaka. Pekný deň vám prajem. Dobrý deň prajem. Pán Krajniak, začneme rovno aktuálnou témou. Už túto sobotu sú prezidentské voľby. Pôjdete voliť? Pôjdem voliť a budem voliť Patrika Dubovského, ktorý je konzervatívnym kandidátom. Má za sebou pekný životný príbeh, venuje sa dokumentácii historických udalostí na Slovensku, zločinov komunizmu. Ja som veľký fanúšik dejín, píšem o tom aj knihy, aj teraz jednu akurát končím, takže aj v tomto mi je pán Dubovský blízky. Podľa prieskumov verejnej mienky sa do druhého kola nedostane teda tento váš favorit, ale dostanú sa tam predseda parlamentu a líder Hlasu Peter Pellegrini a váš bývalý kolega z vlády Ivan Korčok. Aká bude vaša voľba v druhom kole a prečo? V druhom kole s najväčšou pravdepodobnosťou, ak to dopadne takto, čo asi je najpravdepodobnejšie, tak pôjdem voliť a hodím prázdny lístok, pretože neviem podporiť ani Petra Pellegriniho, ani Ivana Korčoka. Peter Pellegrini je politik, ktorý v dobrom slova zmysle, to teraz poviem, ide po srsti a mám obavu, že v tých takých krízových veciach, ktoré sa budú diať v Európe v najbližšom období, či bude schopný prejaviť nejakú mieru asertivity alebo vzdoru, možno aj na Slovensku, keď to bude potrebné. Ivana Korčoka nemôžem voliť kvôli tomu, pretože si myslím, že je slabou zárukou toho, že Slovenská republika zostane suverénnym štátom. Ja považujem za najdôležitejšiu otázku, ktorú si my Slováci musíme položiť, že či chceme byť do budúcnosti štátom, kde sami rozhodujeme o tom, čo chceme robiť, alebo je pre nás pohodlnejšie stať sa akousi eurovúdskou, kde v zásade o všetkom podstatnom sa bude rozhodovať v Bruseli. To je tá kľúčová otázka, že či si máme ponechať právo veta alebo nie. Ak si neponecháme právo veta ani v zahraničnej politike, v bezpečnosti a v daniach, tak v takom prípade budeme mať 1% hlasovacích práv EU. Proste budeme asistovať. Ja si myslím, že tak ako Kresťanská únia, za ktorú kandidujem do eurovolie, by mala robiť suverénnu, samostatnú politiku a presadzovať svoje hodnoty, aj Slovensko by malo robiť suverénnu, samostatnú politiku. Samozrejme, že spolupracovať s ostatnými, ale ponechať si právo veta, aby sme zostali štátom. Viete, aj Škótsko alebo Wales majú futbalovú reprezentáciu, majú svoje parlamenty, majú svoje vlády, ale nie sú samostatným štátom. Sú iba akousi provinciou v rámci Veľkej Británie. Nazvime to Anglicka. O všetkom sa rozhoduje v Londýne. A ja nechcem, aby sa Slovensko stalo iba takouto provinciou. Kto je pre vás zárukou toho, že sa Slovensko nestane, ako ste povedali, vúdskou alebo provinciou Európskej únie z týchto dvoch kandidátov? Na prvý pohľad Peter Pellegrini, pretože deklaruje, že sa za žiadnych okolností práva veta nevzdá a to, čo práve u pána Korčoka vnímam ako posun, a on to tak aj pomenoval, že sa v tomto posunul, že si myslí, že v zahraničnej politike, prípadne v iných veciach, by sme mali toto stanovisko prehodnotiť. A to mi vadí, pretože to je úplne najzákladnejšia vec. Ja som konzervatívec a považujem za prirodzené, že konzervatívci bránia inštitúcie, ktoré sú dôležité. Napríklad rodinu, alebo napríklad právny štát. No ale na to, aby sme vôbec mohli tieto inštitúcie brániť, tak musíme byť štátom. Musíme mať právo rozhodovať o tom, čo považujeme za dobré alebo nie. A preto sa trošku tak pozerám, že chápem tú súčasnú opozíciu, kde KDH istým spôsobom asistuje PSK v tých verejných protestoch, že treba brániť inštitúciu právneho štátu. No ale veď to isté máme robiť aj v Bruseli. Podľa všetkých právnych dokumentov a noriem. Čiže taká schizofrenia trošku nie? No, to mi práve vadí. Máme dnes v Európe právo veta. To znamená, že trvajme na tomto svojom práve rovnako, ako trvajme na občianskych, politických právach na Slovensku. V tomto si myslím, že by sme mali byť minimálne my konzervatívci konzistentní. Čiže máte pocit, že KDH hrá dvojtvárnu politiku? Jednu doma a jednu v Európskej únii? Nie, myslím si, že KDH si neuvedomuje, že braniť inštitúcie znamená na prvom mieste braniť inštitúciu národného štátu. Ak ten štát nebudeme mať, ak sa staneme eurovúdskou,
Ako budeme v Európskej únii s 1% hlasovacích práv brániť progresívnej ideologickej indoktrinácii? Ako budeme v Európskej únii obhajovať kresťanské hodnoty? Ako budeme v Európskej únii obhajovať rodinu alebo bojovať proti gender ideológii, keď budeme mať už iba 1% hlasovacích práv? Pán Krajniak, mali ste výhrady voči Ivanovi Korčokovi, keď bol vtedy vo vláde? Javil sa takýmto spôsobom tieto názory prezentoval už vtedy, keď ste sedeli s ním? Musím povedať, že počas nášho pôsobenia vlády ja považujem z mojej strany našu spoluprácu s pánom Korčokom za korektnú. Najväčšie spory, ktoré sme mali, boli vždy o spolupráci v rámci V4, to znamená o spolupráci s Maďarskom, Českom a Polskom. Pán Korčok nemal pocit, že táto spolupráca je až taká dôležitá. Ja si myslím, že Slovensko ako stredoeurópsky štát je nevyhnutné, aby sme spolu s týmito krajinami presadzovali v rámci EÚ svoje záujmy. Lebo ak V4 spolupracuje, tak potom dokáže vyvažovať Francúzsko alebo Nemecko a dokáže v EÚ veľa presadiť. To, čo sa pán Korčok posunul a to, čo nebolo, na vláde bolo absolútnou podmienkou, že nikto za žiadnych okolností nemôže posúvať žiadne kompetencie alebo slobodu v rozhodovaní zo Slovenska na Brusel. Toto Ivan Korčok rešpektoval. A tým, že to rešpektoval, tak vlastne sme mohli spolupracovať normálne. Teraz hovorí, že sa v tomto posunul. Viete, s právom veta v EÚ je to ako keď idete autom a máte brzdu. Keď sa vám niečo nepáči, poviete si, do tohto ja nechcem ísť, tak dupnete na brzdu, sami rozhodnete o tom, že proste do toho neidete. Keď prídeme o právo veta, tak to je ako keby sa zo Slovenska stal iba vagón, ktorý zapojíme do európskeho vláčiku. Tam vpredu rozhodujú Nemci, Francúzi a proste tie najväčšie štáty a my sa iba vezieme. Nemáme žiadnu záchrannú brzdu, ktorú môžeme zatiahnuť. To, že máme právo veta, neznamená, ja si nemyslím, že by sme právo veta mali každý druhý deň uplatňovať, ale to, že ho máme, vyvažuje našu silu voči tým silnejším štátom. Ivan Korčok má také volebné heslo, že slušne, ale rázne, ak si dobre spomínam. Ja si myslím, že zbaviť sa práva veta znamená správať sa slušne a poslušne. Nič iné nám nezostane. Myslím si, že my by sme sa v Európe mali správať ako pokojná sila. To znamená nebyť arogantný, útočný. Proste máme byť pokojní, to je v poriadku, ale máme vystupovať ako sila. A tú silu nám dáva právo veta. Keď sa ho zbavíme, no tak budeme provinciou. Budeme sa viesť v tom vláčiku a budeme dúfať a veriť, že tí osvietení, ktorí rozhodujú, budú o nás rozhodovať dobre. Ale my konzervatívci veríme v Boha, nie v osvietené európske elity. Pán Krajniak, spomenuli ste Francúzsko. Pred pár dňami francúzsky prezident Macron kritizoval nášho premiéra Roberta Fica, že má blízko k Rusku a že Európa by mala poslať teda vojakov na Ukrajinu. Ako hodnotíte postoj našej vlády k tejto téme nevyslať vojakov na Ukrajinu? Chvala Bohu, ak som správne postrehol, všetky politické sily na Slovensku tvrdia jednoznačne, že nemáme poslať vojakov na Ukrajinu. A toto je správne stanovisko a v tomto by sme mali byť jednotní ako Slovensko. Samozrejme, že keď náš sused je napadnutý, a to potvrdzuje od Roberta Fica až po Šimečku každý, že Rusko porušilo medzinárodné právo svojou agresiou na Ukrajinu, je oprávnené, aby sme Ukrajincom pomohli. Rovnako je potrebné rešpektovať, že oni sami majú urobiť to rozhodnutie, kedy chcú rokovať o miery a za akých podmienok. To je ich rozhodnutie. Ja si myslím, že skôr alebo neskôr po neúspechu tej minuloročnej ofenzívy je zrejme, že k mierovým rokovaniam, myslím, aj zo strany Ukrajincov bude musieť dôjsť, lebo to bude v ich záujme. Ale to, čo máme robiť my, je, že môžeme pomáhať Ukrajincom. Mimochodom, veď aj Ficová vláda poslala slovenským zbrojovkám 100 miliónov eur, aby vedeli vyrábať muníciu a predávať ju potom na Ukrajinu. To považujem za v poriadku. Keby sme tú muníciu nevyrobili my, vyrobil by ju niekto iný. A dáva to prácu našim ľuďom. V poriadku, nič proti tomu nemám. Ale poslať vojakov na Ukrajinu znamená vstúpiť do vojny. To som sa chcela spýtať, čo sa môže stať, ak Európa začne posielať svojich vojakov na Ukrajinu. Vstúpi Európa do krajiny do konfliktu s jadrovou veľmocou? Pravdepodobne bude hroziť riziko, že tie krajiny, ktoré tak učinia, sa vystavia takémuto riziku. Myslíte väčší problém...
Prepáčte, myslíte si, že to Rusko nejakým spôsobom oddelí, keďže je to Európska únia a krajiny Európskej únie pošlo vojakov? Na to nie je Európska únia. Európska únia je, nazvime to, spoločenstvo štátov, ktorá má vlastnú právnu subjektivitu. Na to nemá vlastnú právnu subjektivitu. Na to sú jednotlivé štáty, ktoré sa dohadujú o tom, čo urobia alebo neurobia. To znamená, že tam rozhodujú jednotlivé štáty. Ako príklad vám poviem, keď bola invázia do Iraku, niektoré štáty na to tam išli, niektoré nešli. To znamená, že v tomto máme napríklad tú slobodu rozhodovania, ktorú by sme si mali zachovať. Iný problém bude, alebo by bol, a dúfam, že to nikdy nenastane, keby sa náhodou stalo, že niektorý štát NATO sa do toho konfliktu zapojí a Rusko by na ten štát NATO zaútočilo. Pretože potom ten štát má právo aktivovať článok 5, bol som napadnutý. A toto sú dilemy, ktoré by sme nemali podporovať a rozvíjať. Preto si myslím, že je správne, aby štáty NATO na Ukrajinu svojich vojakov neposielali. Ak štáty NATO, ja rešpektujem, že pána prezidenta Macrona asi veľmi zabolelo, že ho Rusi vytlačili z Afriky. Tam v mnohých štátoch vznikli prevraty, francúzski vojaci sa museli stiahnuť a nejakým spôsobom sa tam rozšíril ruský vplyv. Chápem, že ho to štve. Ak chce byť aktívny a pomáhať Ukrajine, tak by napríklad pomohlo, keby dodával Ukrajine viacej zbraní, pretože napriek všetkým rečiam Francúzsko dodalo predsa oveľa menej zbraní Ukrajine ako napríklad Nemci, ktorí odmietajú posielanie zbraní. Dokonca Nemci odmietajú poslať tie rakety dlhšieho doletu alebo stredného doletu. Keby Európa chcela naozaj Ukrajine pomôcť, prečo nezmení legislatívu, aby európske banky mohli financovať zbrojnú výrobu? Veď to sme neurobili. Myslím ako Európska únia. Preto sa mi tie reči zdajú byť také trošku pokrytecké. Pán Kreniek, vy ste odišli zo Sme rodina a teraz ste na kandidátke do eurovolieb za Kresťanskú úniu. Prečo ste odišli zo Sme rodina a dali ste sa ku Kresťanskej únii a nie ku KDH? Odkiaľ ste vlastne aj zišli? Keď som odchádzal, alebo v momente, keď skončili minulé parlamentné voľby, tak som si povedal, že teraz mám priestor venovať sa tomu, čo mám rád a čomu som sa venoval v minulosti. Chcel som napísať dve knižky, ktoré som mal v hlave vlastne 8 rokov, ale nedostal som sa k tomu. A jednu sa mi aj podarilo dopísať, teraz robím posledné korektúry a verím, že do leta tá knižka vyjde. Malo by to byť ilustrácia, ako na 26 príbehoch z dejín Slovenska vieme nejakým spôsobom spoznať, kým sme, aké máme slabiny, aké chyby sme v minulosti urobili a ako sa z toho poučiť, čoho sa vyvarovať dnes do budúcnosti. Ja som si povedal, že to skúsim napísať tak, aby to bavilo prečítať si našu 20-ročnú dcéru, ktorú máme, ktorú som brával na rodinné výlety a dovolenky na historické miesta. Boli sme napríklad vo Westerplatte pri Gdaňsku, kde začala druhá svetová vojna. Boli sme na mieste bitky vo Veľkých Vozokanoch, kde sme porazili Turkov. Ale mal som pocit, že tá história nie je až taká, že by ju to nejako chytilo za srdce. A chcel som to napísať tak, aby sa jej to čítalo. Dostala to pod stromček, vlastne ten úplne prvý rukopis. A som jej vďačný za to, že si dala tú námahu, že mi to spripomienkovala, aby som videl, že napríklad čo pre ňu ako 20-ročnú je zrozumiteľné, čo není zrozumiteľné, čo ju prekvapilo, poviem vám iba taký príklad. Neviem, či to používate aj vy, ale ja bežne sa používa, že a ten král v bitke na hlavu porazil svojho nepriateľa. Čím sa myslí, akože úplne ho porazil. A ona sa ma opýtala, prečo hovoríš na hlavu, akože máš pocit, že je šíši? Áno, presne. Hej, čiže tak to vníma generácia. Áno, to znamená, že pre mňa to bolo veľmi zaujímavé, keď mi povedala, že toto vôbec neviem, čo si chcel povedať. A ja som zrazu zistil, že takže teším sa na to a dúfam, že to bude zaujímavé aj pre mladú generáciu. A ako ste sa dostali ku Kresťanskej únii? Dozvedel som sa, že Kresťanská únia, ktorá doposiaľ kandidovala s Oľano alebo so Slovenskom, chce kandidovať v eurovoľbách samostatne a robiť suverénnu, samostatnú, konzervatívnu politiku. Lídrom kandidátky uvažovalo sa, že bude Vladimír Palko.
To mi bolo veľmi sympatické. Vladimíra Palka poznám 30 rokov, rešpektujem ho. Aj keď máme na niektoré veci odlišné názory, ale považujem ho za prototyp toho človeka, ktorý sa snaží robiť a vidieť proste ten svet z nášho uhla pohľadu. No ale potom došlo k tomu, že kandidovať, nakoniec sa rozhodol, že nebude kandidovať. Oslovila ma na poslednú chvíľu Anna Záborská, predsedníčka Kresťanskej únie, a keďže ja považujem za dôležité, aby Slovensko stalo na troch nohách, keď si vezmem, máme tu PSK a spojencov, máme tu Smer a spojencov, a myslím si, že žiadna stolička nevie stáť na dvoch nohách. Taká stolička je vratka. Tak som prijal tú ponuku a kandidujem za Kresťanskú úniu do eurovolie práve preto, aby sme ukázali, že Slovensko môže sa správať pokojne, ale pôsobiť ako samostatná suverénna sila v Bruseli aj na Slovensku. Nechceme asistovať ani progresívcom, ani Smeru. Nebudeme sa správať submisívne ani v Bruseli, ani doma. A možno takýmto našim postojom presvedčíme aj ľudí, ktorí by inak do eurovolie vôbec neprišli, že budú mať nejakú alternatívu, koho voliť. A toto bude vlastne aj rozdiel medzi KDH a Kresťanskou úniou? Ten zásadný? Myslím si, že ten zásadný rozdiel je v tom, že KDH si vybralo stranu v tom spore PSK-Smer, keď to zjednodušene poviem. Je to legitimné, je to ich rozhodnutie, ja to rešpektujem. Ale nemyslím si, že z pohľadu kresťanskej a konzervatívnej politiky je to správne. Lebo takýmto spôsobom vlastne sa donútili do pozície spojencov progresívneho Slovenska. Ja si nemyslím, že je to správne. Myslím si, že my by sme mali presadzovať naše hodnoty, náš program, náš pohľad na svet a hľadať pre naplnenie tohto programu spojencov. Je absolútne škodlivé pre Slovensko, podľa môjho názoru, keď niekto, kto odmietne Smer, tak automaticky sa musí priradiť k PSK-u. Alebo opačne. Keď niekomu vadí PSK, tak automaticky musí spolupracovať so Smerom. Prečo by to tak muselo byť? Tak je nastavená spoločnosť už dlhodobo. Ja tomu rozumiem, ale ja si myslím, že oba tieto extrémy, ja považujem Smer a PSK za extrémy, ktoré oba Slovensku škodia. A pokiaľ tu nebude niekto, kto bude tieto názory nejakým spôsobom vyvažovať, alebo hľadať niečo, čo nás spája, myslím ako Slovensko, no tak potom stále budeme len pozerať, ako si to vybavujú medzi sebou, a keď bude jeden vládnu, tak si to vybavovať s tým, ktorý je v opozícii, a potom opačne. Dokedy chceme začínať na zelenej lúke od znovu? Po každých voľbách? To proste podľa mňa nejde. A v tomto si myslím, že je rozdiel medzi nami a KDH. Ešte jednu vec poviem, že ja považujem za nešikovné zo strany slovenských kresťanov a konzervatívcov, že svojimi hlasmi volíme vlastne ľudí, ktorí potom hlasujú s progresívcami. Ako napríklad pán Štefanec v Europarlamente. My tu na Slovensku sme vybojovali pomerne dlhý zápas, že na Slovensku nebude platiť istanbulský dohovor. No ale pán Štefanec kandiduje za KDH a pritom hlasoval za istanbulský dohovor v Europarlamente. To sa mi zdá byť chýba. Aj to bolo jedným z dvoch. Pravdu povedať, s takým potvrdením, že mám kandidovať za Kresťanskú úniu v eurovoľbách, bolo to rozhodnutie rady KDH, ktorá podporila Ivana Korčoka už v prvom kole. Hoci mesiac predtým nechceli chodiť na opozičné protesty, ak sa tam bude hovoriť o Korčokovi. A druhá vec, že vlastne na kandidátke KDH kandiduje Ivan Štefanec, ktorý podporil istanbulský dohovor. Ja si myslím, že je to legitimné zo strany KDH, že sa takto rozhodli, a určite budú ľudia, ktorí KDH budú voliť, pretože im to vyhovuje alebo nevadí. Ale ja by som chcel dostať k eurovoľbám aj ľudí, ktorí sú kresťanské a konzervatívne orientovaní a ktorí kvôli tomuto k eurovoľbám neprídu, lebo proste nebudú chcieť voliť kandidátku KDH. Čím viac ľudí príde k eurovoľbám, tým lepšie. Tie najbližšie roky, tých najbližších 5 rokov, si myslím, že tou najdôležitejšou vecou, o ktorou sa bude v Európe rozhodovať, čo sa týka Slovenska, je, či si zachováme suverenitu a tým pádom budeme môcť rozhodovať na Slovensku. Ja si myslím, že to je férové. Tak súťažme s progresívcami na Slovensku o to, že či majú byť manželstvo homosexuálne alebo nemajú byť, ale rozhodnú o tom občania Slovenskej republiky. Ak sa vzdáme práva veta aj v zahraničnej politike, v daniach a v bezpečnostných otázkach, nebudeme mať žiadnu silu, aby sme vyjednávali v rámci EÚ.
keď sa nám nepáči, ako Orbán používa právo veta, riešením nie je, že zbavme sa práva veta aj my. Mne to pripomína to Voltaireové tvrdenie, že hlboko s vami nesúhlasím, ale budem sa biť za to, aby ste svoj názor mohli povedať. Ak ja nesúhlasím s tým, ako Orbán používa právo veta, ale chcem si ho zachovať, tak potom to musím rešpektovať. Pán Kredník, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem pekne, pekný deň.